Toma, que toma! Ja sa! Zaspievame si teda. Toma, rozpieme ich. Poďme na to, bráko! No, ale! Já jsem většinou turist. Páč, já jsem jich chcela na ty chlapy. Asi se pojďme učit. Za Murára, pojďme do Vrslavy, tam zarobím nějaké peněze, dám do činkárny a tam budem svičit. Tak, budem svičit. Chcem být chlap jako Adam, lebo Adam je hvězda. A čo ja viem, on je no hviezda, všade sú filmy a chcel by som na Vakane byť ako Adam. No. Dobrý! On sa blázni furt za kulturistiku, to furt od malička to bavilo. Jeho to bavilo? Neviem, mám 8 rokov, už bolo vidno na ňom normálne, 10 ročný už, na čo bolo na ňom. A on pozdiaľ začal trénovať. Ty mám koľko? A ja som kulturistiku začal robiť tak 27 ročne, aktívne som sa venoval tomuto športu. U nás robili majstrovstvá Slovenska v kulturistike a ja som sa išiel pozrieť, som sa išiel prejsť a tréner hovorí, Adam, kde svičíš? Vrajem, nesvičím nikde, len z robotov, ako som robil v hore. Tak hovorí, či by som nechcel ísť cvičiť ako za ich klub za Hnušťu. Vrajem, ja to môžem vyskúšať, tak som išiel do posilovne, začal som cvičiť. A po takých 8 mesiacov som sa stal majster Európy. A každý bol hotový z toho, hovorí, to nie je možné. Ja cvičím 2-3 roky a ani majster Slovenska nie som. A ty za 8 mesiacov si majster Európy. Ty máš dar od Boha, že? Tak genetiku. Tak vrajím, tak skúsme ďalej. Išiel som na ďalšiu majstrovstvo, zase som vyhral. A tak som prešiel na 4 šampionátok, som bol víťaz. A dvakrát som bol víťaz všetkých kategórií, až 120 kg. Môj najväčší úspech v tomto je, že si cením každú jednu medailu, ale tú najcenejšiu, to je z majstrovstie sveta, to bolo v Číne. Tuto som býval, 4x4 som mal, a tu sme boli 7 člen na vrbu. 7 člen na. Jedna izba bola len, toto sú dvoj, to je dvoj a som mal len jednu izbu. Ja som, nemal som kde bývať v prvom rade a cvičil som, nemal som kde bývať. 6 km som chodil na bicykli do tvojej posilovny, unavený, išiel som do hory. 6 km som ťahal drevo, popíliť, pokáľať, ponosiť a umyť sa ísť na tréning. 6 km som nevládal, odpadýval som, aj tak som išiel. Ja som sa vrátil len večer domov a teraz 6 detí mali som mal, musel som rúbať, píliť sám, v snehu, keby aj sneh bol, musel som fúriť na drevo, nemal som peniaze, aby som si mohol kúpiť jedno auto, drevo stovali 8 000 korun, tak ja som radšej chodil na to drevo. A určite je isté, že Adam Cibuľa ako Róm ukázal aspoň na Slovensku, že niektorí Rómovia aspoň niečo vedia, že vedia čo dokázať. Že nie každý Róm len oné po basách, po oné. Nie každý je proste zlodej, každý Róm. To ukázal Adam, že čo dokážeme. Ja ľahko není nič, ja tiež aj teraz napríklad, každý jeden si musí vypadať, len ja tu mám dané odvoľa, že ja idem rýchlo hore, rýchlo dole. Da komu to trvá rok, mne to trvá 3 mesiace prakticky. Lenže ja takisto tvrdo makám ako druhý. Ja takisto cvičím tvrdo ako druhý. Keby som necvičil, tak není zo mňa nič, troska. Som na svojho manžela pyšná, hrdá, že mám takého slavného muža. Lebo čo to on dosiahol, to cigáňom nikto nedosiahol. Tak má takú onu. Všetci sme na ňo hrdí. Aj deti, všetci. Na mojom strýku sa mi páči, že dokázal to tvrdou drinou sa prezentovať pred celým svetom. Proste dobrý, podľa mňa, že vie aj pomáhať ľuďom. Niekedy ja som potreboval pomoc a koneho poprosil som niekedy, také 3-4 roky dozadu, ja som bol na dne a on mi pomohol, ja som ho poprosil, aby mi pomohol. A on povedal, nie je problém, ja ti pomôžem.
Ja som chodil aj po pivniciach cvičiť, všade, kde sa dalo. Som si sáňal kotúče, alebo z tých vlakov som si robil tie, čo sú tie malé vláčiky, tie ťažké kolesa. To som si sáňal do pivnici a cvičil som. A nikto mi nemusel hovoriť, že choj. A to, ja som si cvičil sám. Potom sme si našli viac kotúčov, kamaráti a Romovia hneď videl, ten nadal má aké veľké ruky. Aj ty môžeš mať veľké ruky, ale musíš cvičiť a musíš si dať cieľ. A musíš 2-3 razy viac cvičiť ako ostatní. Môj idol bol Lehanej, to je 8-násobný majster Olympii bol v konturistike a on bol taký ešte dosť taký prirodzený chlap, že nemal nič veľké, ale krásne, ako estetika. No. A už títo, čo boli títo druhí, to už nebolo, no. Sa už nepáčilo. No. Kvôli tomu som aj mal tú snahu viac cvičiť, lebo som sa chcel prirovnať k tomu môjmu idolu, hej. No, lebo každý má sen, že chce sa prirovnať k dachlomu, tak ja som sa chcel prirovnať k tomu, ja neviem. Narodina je to tiež už z toho dôvodu, lebo kde sú deti, tak tam je aj život. A kde nie sú deti, tam není život, to by už nebolo pre mňa také podstatné. Teraz čas nemá, lebo stále je preč, ale keď je doma, tak sa snaží. Lebo tú robotu nemá, tak musí ísť preč od nás. Tak to musíme vydržať. Bez neho je to síce zlé, že není doma. To píšel som za robotou, robí tu. A kopať, kanále kopem, lopatou, čo mi dajú, to robím. A peniaze potrebujem doma. A aby som sa aj dostal na to majstrovstvo sveta, tak naozaj s deťom nevyberiem zúza, ja sa budem pripravovať, ja sa budem mať dobré, a deti mi nebudú mať ani na chleba. Keď príde domov, pomáha mi s deťmi, lebo mám 6 detí a to je dosť veľa na mňa. Adamko má, bude mať 17 januári, Evka má 15, teraz bude mať decembri 17, lebo v jednom roku som mala 2 dieťaku, 11 mesiacov medzi nimi je rozdiel. Potom mám 13-ročného, Erik, potom mám 10 a toto je najmenší. A ešte Tomáš, na neho som zabudla. To má 7 rokov a najmladší je Borisko. To má 2 roky. Nebol by som rád, keby moje deti brali drogy, lebo neviem, čo by som urobil v tej chvíli. V tom momente a snažím sa im pomôcť iným šilom, ukázať im inú cestu, aby prišli na to športové ihrisko alebo do tej činkárny a tak ďalej, aby videli, že je aj dačo iné ako len tie drogy. Lebo táto mládež je teraz taká, že má kamaráta a ten povie, vyskúšaj toto a toto, ale ja im to tlčím furt do hlavy, aby také veci, to je nedobré a to im zničí len život. Ja poznám takých chalán, čo pijú, fajčia, húlia, pichajú si drogy. Tuto meste jeden nebol taký. On si povedal, že nebude ani fajčiť, ani húliť nič. To prestal, má plnú vôľu, ne? Prestal, už nerobí ani to doteraz. Keď takto úplne fajčí, tá zvraca. Poznám plno takých, fajčia, pijú, fetujú, všetko možné. Čo on je pilo a nemocnici mu. Ako čo to má? Otrava krvi. Prefajčila sa s tými Mariškami. Marihuana s tými. To bola moja kamarátka. Dá sa to prekonať. Keď chceš, všetko sa dá. Radšej si chodte zatvičiť ako môj striko a prestaňte fetovať. Pláč, dopros. Dobro, celkom a dobro. Áno, to je. Chlap má byť hlava rodiny. Keď daťo povie, tak to má byť, tak je to tak. A keď ja si zase raz poviem, tak je, bude, tak je to tak. My si nazajom, viete, ako, musíme sa tolerovať. On mňa a ja zase jeho. A to má byť tak v rodine. Tak ja pre rodinu robím všetko, čo je v mojich silách, hej. A
aby boli šťastní a aby mali to, čo aby im nechýbalo. No a nikdy sa, takedy sa mi to nedarí v živote, no ale aj tak som šťastný, že mám svoju rodinu. Ja sa chcem podobať na svojho otca, lebo on je svalnatý. Taký cigán to nikto nedosiahne, čo on tu dosiahol. Lebo na neho nikto nemá. Som hrdý. A veľmi. Maťo, to je ja sa volám Mateo a ja som na mojho otca veľmi hrdý a mám ho rád.